Ahoj, sme ďalšie videa z našej série Minecraft Pocket Edition. Ja som tam Petra Varna a ja som jedno video natáčala pre týmto, ale ako sa mi to nedalo dať na YouTube, tak som si ho vymazal, ale robil som teda totok na tom, no, prečo som si toto inak spravil. Tam za tou helmou sú všetky enchantované helmy, všetky také enchantované, také. Tu neviem, čo dám tam, neviem, no. Každopádne, tuto mám tie osvetlenia, či čo to je, aj osvetlenia. Minekarty nám fungujú, ideme sa previesť do stanice. Tak, ideme sa previesť do stanice. Nech sa mi nechce kráčať, nechce sa mi. Á, dobre, sme tam, ideme tu. Tak, sme v stanici. No, poď sem. Kto by nevidel, tak toto je naša stanica. Trošku ešte taká, no. Túto podlahu som viac spravil. No. Takže. Každopádne, teraz, čo som to chcel? Chcem si spraviť niečo z tohto, nejakú takú lampu. Ja neviem, niečo také super. Tak. No, zle to nevyzerá, ale potrebovalo by to chuť. A ja už mám ako chuť. Ten gold, či bože, ja neviem, jak sa všetky veci tu volajú, či čo. Si zoberieme. Toto si jedno vyhodíme, sem si dáme ľudia, toto si zoberieme. Tak. Bože, nejakú krátku natáčame 2 minúty a 3 sekundy. Tak, semka. Jej, máme luster. Podľa mňa to nie je zlý nápad, podľa mňa je to skôr epické. Sem a sem. Tak. Podľa mňa je to super. No čo ľudia? Taký luster tu mať. Sem. Tak. No, okej. Ale... Ježiš, čo robím? Takýto blok ľudia neexistuje však, počkať. Tak. Takýto blok ľudia v Minecrafte neexistuje iba tak. Čisto taký blok neexistuje. No. To je jedno. Každopádne... Som veľmi nepokročil. Ani s tým molom, ale kto by nevedel zo včera, teraz minulým videom, alebo predminulým videom, som teda dokončil tú ďalšiu vesničku. Ja vám ju teda ešte najrýchle ukážem. To nie je nejaký zombík, tak iba som vyšiel von. Na tom ukryte som dal dvere, dobre, to teraz podstatné nie. My čo skoro, no keď už budeme mať nejaký 50., 40., 9., 8. diel, no tak budeme mať, no tu je tá vesnička, budeme mať, ako by som to povedal, budeme premenovať villagery zombie villagerov na človekov. No a to každopádne musím ešte počkať, kým tu nájdeme nejaké ježibaby. Jejda! To je blbec. Enderman. Tam je ľudia Enderman. Tam je ľudia, ja by som si tak rád zabil Endermanu. Tu je voľný priestor, to nemôže byť. Tak. Semka už nevojdu. Nevojdu. Teraz som ja na svojom KU. Ja idem ešte sa pozrieť, akorát ešte toto, co som vám chcel ľudia povedať, že tu si stávam most, semka, že tady to rovno pôjdeme na molo. Ja vám ešte ten most idem ukázať. Tak, narýchlo, nech ma tu nikto nejaký creeper nezabije, lebo ja mám ako tak málo levelov. Tak to nie je to pekné. No.
nie. Ja si musím vyspievať, ľudia, A teraz, ja to strihnem, až budeme tam hore. Tak, teda, keď vyjdeme, ja to strihnem teraz, tak, a uvidíme sa až tam hore. Takže ahoj. Ne, ja som to nechcel teraz, Ja som to nechcel teraz strihnúť, že už sme, No to je jedno. Aha, som Spider-Man. Leziem. Tak, čakať, malý moment. No tak, chcem byť Jedi. Na schvál sa ešte podívame na ten most. No nevyzerá to špatne alebo zle, no. Tam by som chcel spraviť ten hrad, ľudia, ale proste neviem kde. Už neviem, no. Neviem nič. Pozrieme sa o poschodie nižšie. Ja toto nič v tomto dieli také zrušilo. Ježiš, ja som nechcel spadnúť ďaleko, no už dobre, no. Chcel som tu spadnúť síce, ale nie. Tak, no to je jedno. Túto vodu by som zazdil, toto by som odkopal, tak to by bola loď. No neviem. Neviem. No, počkať. Ježiš, jak ten skeleton na mňa určite čaká, si ma vychutnať. Prežijem tu, ľudia, síce som to už veľakrát robil, ale... Prežijem to! Jedno srdiečko. To je debil. Zomboštroň. Ja sa idem, ľudia, vyspať. Toto čo je? Toto sa mi tu nesmie robiť. Teraz som stratil, ľudia, zase všetky levely. Ja si tam naspawnujem z toho, z čoho mám najviac levelov, aspoň miliard, si ich tam naspawnujem a budem mať miliard levelov. No tak miliard nie, ale tak 200 určite. No, takže. Pome. Ľudia, creeper by mal byť aj cez deň, lebo creeper nehorí cez deň. Takže ten by mohol byť tak. A komu vďačím za totok? Iba 3 levely. To je parcha, to je blbec. No, tam si hor zombíku, rombíku. Ja som tam... Ľudia, je toto, čo si myslím? Že ja som zabudol na toto. Čaká, toto si dáme semka. Tak. Sem. Tak. Že ja som krucina na to zabudol. Tak ako som čas pomal, teda rýchlo ubíha. To je jedno, každopádne toto video bude 9 minútové. To je jedno, no. Každopádne uvidíme sa u ďalšieho videa a ja sa na vás u ďalšieho videa aj teším. Tak ahoj, uvidíme sa u ďalšieho videa.